chlapci, ktorí sa prišli zabaviť. Najbližšie hodiny, keď sme ska, reggae a elektrizik. Prvé solo dáme si Peter. Ska, ska! Polemik nemusím dvakrát predstavať, pretože sú stálicou na československej hudobnej scéne. Je to ska kapela a chlapci, povedzte nám, čo chystáte najbližšie, napríklad toto leto. Úplne aktuálne chystáme vystúpiť v Žarnovici na koncerte. Máme veľmi veľa termínov plných, takže celé leto nás uvidia ľudia na koncertných pódiach a veľmi dobre si povedala, že je Československa, čiže naozaj Slovensko a Česká republika, veľmi intenzívne. Aj nejaké zahraničie vás čaká toto leto? Okrem teda Česka. Ja si myslím, že zatiaľ je to iba Česko-Slovensko. Možno sa tam nejaké Maďarsko objaví, alebo Rakúsko a takéto oblasti, tie veľmi blízke. No a ešte okrem toho, teda, čo Petko hovorí, že máme plno koncertov, tak tým, že sme vydali náš aktuálny album 11, tak samozrejme na tých koncertoch chceme aj trošku predstaviť pesničky z tohto albumu. Že nás čakajú nové aj staré piesne. Ako to vyzerá u vás, keď tvoríte nové piesne? Veľmi dlho to trvá. My už nad tým veľmi rozmýšľame, lebo tým, jak sme zostali, tak poznáme veľa vecí a veľa sme zažili a snažíme sa aj pri prístupe k tým songom nájsť vždy nejakú novú inú cestu, aby sme sa neopakovali ten úspešný recept, takže keby sme mali teraz 2 hodiny priestor, tak by som to rozpovedal, ale myslím si, že to by asi ľudí tak trošku nudilo. No dobre, a možno nejaké rituály, čo máte, keď sa nahráva, alebo keď sa tvorí, také čo sa vyskytujú pri každom albume. Máte niečo také? No samozrejme, bola, kedy sme mali všetké rituály, hlavne sme sa dostávali do nejakej nálady, vždycky do atmosféry, tým, že bola, kedy sa nahrávalo ešte analogovo, tak to bolo také, že fakt bolo treba si aj dať taký mentálny tréning, dosť oddychnutý, v dobrej nálade, všetky trable sme zahadzovali za hlavu. No a tým, že teraz máme digital recording, v podstate máme vlastné štúdio, tak si povieme, že dneska je nálada, teda ísť niečo nahrávať, tak poďme nahrávať. A vyberáme si už naozaj taký ten deň, kedy je naozaj taká tá správna vibrácia na nahrávanie. Keď som zbával ten úsmel a holku jej očí, zatočil som celý svet, pozoroval som šelmu, čo chystá sa skočiť. Moje hrdlo zovrel smet, chcel som pod rúškom nosiť, iba z úrok skončiť. Stačilo len hodiť sieť, pochopil som ten pocit, že už mám má moci. Na to nemusím byť doktor vied. Ukradla si mi som celom tak svoj. Teda tá šnúra koncertná, je to asi náročné. Vládzete ešte? Máte nejaké tipy na oddych pomedzi to? Ja by som sa skôr teba opýtal, či vyzeráme nejak unavene, alebo že či sa ti zdá, že budeme to vládať odohrať dnes? Nie, ale je pravda, že som teda vychádzala zo seba, že ja by som to asi nezvládla už pomedzi nejaký relax, wellness. Je to veľa o mentálnom nastavení, čiže keď vieme, že nás čaká nejaký 500-kilometrový presun, tak si proste poviem, čo to je 500 km. No, niektoré kapely túrujú po celom svete, tak akože to je vlastne laskonka. Tak človek sa na to nastaví, proste berie to ako súčasť tohto povolania, že by sme naopak vďační, že ľudia aj tak ďaleko od nášho domova chcú vidieť kapelu Polemik a že vlastne cestovať za nimi je svojím spôsobom veľká radosť. Z nového albumu nejaká obľúbená pesnička? To ja mám rád Tancuj, túto aktuálnu pesničku Viem mám rád, Pod s nami, Dokonalý zločin a tak ďalej, mám tam veľa obľúbených pesniček. Budeme počuť aj dnes. Všetky tie, čo menoval Bejzo a ešte takú zahrsť Greatest Hits, tomu určite. A je nejaké koncertné miesto, kde sa radi vraciate? To je neurkom. To je toho naozaj veľa. Akože sú mesta, kde hudba nejakým zázračným spôsobom veľmi univerzálne funguje. Určite akože v domovskej Bratislave bývajú vždy super koncerty. V Prahe si to veľmi užívame, keď menujem zo slovenských, akože kdekoľvek na východe, to je vždy dzive úplne. Trenčín,
A verím tomu, že dneska aj Žarnovica potvrdí, že si zaslúži svoje miesto na koncertnej mape Slovenska. Žarnovici ste ešte nehrali všakže. Hrali sme práve, že. A ako to tu bolo? Bolo to fantastické, lebo dokonca rodáčka zo Žarnovice, Románka, mala takú tanečnú skupinu a vtedy vystupovala s nami, dokonca tuším pri pesničke Komplikované, mám taký pocit. Lebo oni potom ešte vystupovali aj na Futbalista roka, keď sme mali v rámci televízneho prenosu. My si vtedy zavolali ako také mažoretky, takže vtedy v rámci toho roku sme hrali aj v Žarnovici. Takže chlapci, že nezatancujeme aj túto, tak zatancovali. Takže to si pamätám naposledy. Čiže zo všetkých mnohých spoluprác už máte spoluprácu vlastne aj s našimi rodákmi? My s hocikým, akože my máme za sebou také projekty, že napríklad, teraz si nespomínam meno tej organizácie, ktorá vlastne umelecky prekladala ľuďom so sluchovým handicapom, že človek stal na pódium, mal naštudované naše pesničky a znakmi ukazoval, akú emóciu prežíva v tej pesničke a plus spoluprácu samozrejme s mnohými umelcami aj nášho žánru, aj mimo nášho žánru. My to máme radi pestre proste. Už máme tú kariéru celkom takú dlhú, že môžeme takéto veci vymýšľať. A čo by ste chceli odkazať našim divákom televízie Panoráma? Nech sú pozitívne naladení, nech si užívajú život. Naozaj, kým nejde o život, nejde o nič. Presne, buďte pozitívni a užívajme si leto. Konečne sa oteplilo. Leto vyzerá, že už bude také naozaj, aké má byť. Takže od tohto dátumu do konca augusta nech je teplúčko. A užívajte letočko.
Povedzte nám niečo o vašej hudobnej kariére. Vy ste textárka, skladateľka, hudobníčka. Ako ste sa vlastne k hudbe dostali? No ja som sa dostala k hudbe už ako malinka, keďže som začala navštevovať základnú umeleckú školu u nás v Prievidzi, ako 5-ročná. A najskôr som začala v spevackom zbore, potom som chodila na spev, na klavír, potom som skúsila aj herectvo, aj tanec, všetko možné. A potom som sa trošku... Keď som trošku už sa dostala do takej tej puberty, tak som našla svoju kapelu, s ktorou som hrávala svadby, plesy. A potom som išla na vysokú školu, kde som vlastne s hudbou trošku sekla. A prišla rodina a vydala som sa a začalo mi to chýbať. Takže som sa k tomu chcela vrátiť a našla som svoju kapelu, ktorú mám teraz. A robíme svoje vlastné skladby od roku 2019, takže veľmi sa teším z toho. Takže od toho 2019. už vyšli aj nejaké albumy, aké sú to? Je to album Sny, ktorý bol prvý, náš debutový, a potom album Dotyky slov, a pracujeme teraz na ďalších singloch, ktoré potom dáme do tretieho albumu. Podarilo, že už boli single hrané v rádiách slovenských? Áno, v rádiách sme hraní veľmi často. Aj tento týždeň, v útorok, sme boli v rádiu v Banskej Bystrici, v Regine, v RTVS-ke. Boli sme v Telerane, v Jojke rannej, takže... A hlavne musím povedať, že v českej televízii na oceňovaní letecký športovec roku sme boli, takže to bolo také asi že najväčšie, kde sme boli. Skvelé. A ako dopadlo vaše turné? Čo vás najviac na ňom bavilo? No najviac ma bavil úplne ten začiatok, lebo my sme to poňali tak trošku netradične, pozvať ľudí na to naše turné. Ja som skočila z lietadla, do čoho som bola trošku donútená, lebo to môj gitarista je pilot, takže on to tak vymyslel, že by sme to spravili tak nie všedne, že zaskočím z lietadla a že pozvem vlastne ľudí... tým, aby sa nebali ani oni, lebo ja som mala neskutočne veľký strach. Ja som doma plakala do vanku, že ja neskočím ešte do posledného dňa. Naozaj sa nevedelo, že či vlastne vyskočím. Takže sme to spravili tak, že nech sa aj ľudia neboja. Že prísť na koncert niekoho, o kom ešte možno ešte nepočuli a nepoznajú jeho skladby. Po záku, nedávno sa nevýstav, ten, čo osad nezmení.
chystáte ešte najbližšie? Najbližšie chceme začať teraz, vlastne v lete to máme také trošku voľnejšie, máme ešte nejaký koncert, určite trošku zrelaxovať a chceme začať nahrávať tie nové skladby. Ako sa vám hralo v Žarnovici, prípadne máte zo Žarnovice ešte nejaký spätý zážitok, možno aj mimo hrania? V Žarnovici som prvýkrát, takže hralo sa nám tu úžasne. Aj keď nebolo možno toľko ľudí, ako by sme chceli, ale je to veľký priestor, takže ono sa tí ľudia trošku roztriasli. Ale myslím si, že na prvú skúsenosť v Žarnovice úplne super. A dúfam, že sme sa hlavne my páčili v Žarnovici. Prídete ešte? Ak nás pozvete, určite. A ešte možno nejaký odkaz pre divákov televízia Panoráma? Užite si prázdniny, užite si leto, zrelaxujte a majte sa krásne.